Takže zdravím vás, moje meno je Marek Kalina a dneska si vysvetlíme kompenzačný plán World Ventures, aby ste mu naozaj pochopili a aby ste naozaj si uvedomili, prečo patrí medzi najsilnejšie kompenzačné plány v tomto odvetví. Celý môj príklad budeme uvádzať na zlatom členstve. Ako vieme, máme dve členstva. Máme zlaté členstvo a máme platinové členstvo. Zlaté členstvo je v hodnote $199 a platinové členstvo je v hodnote $299. Ale aby to bolo jednoduchšie, som sa rozhodol ísť $199, teda zlatým členstvom. Pravda, že ak by sme kalkulovali s platinovým členstvom, tak by boli tie príjmy vyššie. Ale väčšina ľudí sa pripája zlatým členstvom, tak preto budem kalkulovať hlavne so zlatým členstvom. Takže, môj príklad budem uvádzať na 6 predajoch. Ak vy, ako vo svojej organizácii, vygenerujete 6 predajov, to znamená, že napríklad vy priamo zaregistrujete 6 ľudí, tak za týchto 6 ľudí dostávate tento prvý bonus a to je $600 bonus na cestovanie. Čo je naozaj super, pretože máte možnosť využiť dovolenku snov od spoločnosti World Ventures, čo sú 5 až 4 hviezdičkové dovolenky za 2 až 3 hviezdičkové ceny. Takže je to naozaj super. Ak by vám niekto dal $600 na dovolenku snov, tak by ste to určite využili. To je jeden z bonusov. Ďalší bonus, ktorý dostanete za týchto 6 predajov, je $250 sponzorský bonus a ten sa kalkuluje tak, že zo $100 za prvé 3 predaje dostanete $100, za ďalšie 3 predaje dostávate $150. Takže to robí dokopy $250. Ďalší bonus, ktorý vstupuje, ktorý sa vám tiež prirátáva, je cyklický bonus. Ako funguje cyklický bonus? Máte ľavý tím a pravý tím. Takže ľavý tím aj pravý tím. Za každé 3 predaje na ľavej strane a za každé 3 predaje na pravej strane sa vám vygeneruje jeden cyklus. Takže 3 predaje tu, raz, 2, 3 a raz, 2, 3, máte jeden cyklus. Jeden cyklus je v hodnote $100, po dobu prvých 8 týždňov je to zdvojnásobené na $200. Ako sa viete dostať po uplynutí tejto doby naspäť na $200, tak je to veľmi jednoduché. Ak akýkoľvek daný týždeň vygenerujete 3 cykly, tak máte to zdvojnásobené na $200. Takže toto je cyklický bonus, ktorý vstupuje tiež do hry. Koľko sme zarobili už len týmto, že sme vygenerovali a spravili týchto 6 predajov? Za cyklický bonus sme dostali $200, plus sme dostali na $600 a plus $250. To je $200, $450, $1050 spolu, čo je naozaj super. Už iba toto, keby išiel iba tento bonus, už dostávate 71% z daného obratu, ktorý vygeneruje firma. Lenže to není všetko, ešte prichádzajú ďalšie bonusy. Dostávate $100 tréningový bonus, ten sa skladá z prvých 3 predajov $50 a z ďalších 3 predajov ďalších $50. Takže dokopy je to $100 na tréning. Čo je perfektné, pretože pravda, že na budovaní vášho biznisu musíte pracovať aj na sebe, takže tréningy sú veľmi dôležité, aby ste sa dokázali zdokonalovať. Tréningy World Ventures trvajú 3 dní, je to od rána do večera čisto priamo tréningu od top ľudí v tejto spoločnosti, ktorí dosiahli naozaj veľkých úspechov. Takže ste priamo mentorovaní a školení ľuďmi, ktorí už dosiahli to, čo chcete vlastne dosiahnuť. Takže to je jeden z bonusov na tréning. Ďalší bonus, ktorý prichádza do hry, sa volá bonus krídla. Tento bonus funguje tak, že vy máte práva, že členské, ktoré platíte každý jeden mesiac, ktoré si vlastne odkladáte každý jeden mesiac a potom ho viete využiť na dovolenku. A každý mesiac, ak ste Gold členom, tak si odkladáte $50. Lenže ako náhle odporúčite 4 ľudí, tak svoje členské už neplatíte. Ale firma vám stále odkladá týchto $50. Takže ak by ste napríklad dneska odporúčili 4 ľudí a títo 4 ľudia ostanú aktívni po dobu 1 roka, tak na váš účet sa odloží $50 každý jeden mesiac, čo robí $600, ktoré môžete použiť na dovolenku každý jeden výročný rok. To znamená, že ak dneska ste sa zaregistrovali, tak o rok v tento deň môžete použiť tieto peniaze na dovolenku snov, ktorú vám poskytne World Ventures, ktorá je 5 až 4 hviezdičková za 2 až 3 hviezdičkové ceny.
Ďalší bonus, ktorý je naozaj super, sa nazýva bonus kolesa alebo wheels po anglicky. Tento bonus funguje tak, že ak v organizácii vygenerujete 3000 obrat, tak dostávate $300. Tam to nekončí, pretože ak zvyšujete obrat vo vašej organizácii, tak napríklad pri obrate 5000 dostávate $900. Takže ako náhle sa zvyšuje obrat, tak sa zvyšuje váš príjem. Takže 300 môže byť 350, 400, 500 až do $900. Plus tým ďalším bonusom, ktoré už máte. Bonus pasívny. Takže pasívny bonus. Pasívny bonus vstupuje do hry vtedy, ak v ľavom týme vygenerujete 30 bodov a v pravom týme vygenerujete ďalších 30 bodov. Ako získate týchto 30 bodov, tak to je veľmi jednoduché. Za každého zlatého člena vo vašej organizácii dostávate 22 body, a za každého platinum člena 3 body. Takže ak by ste mali 30, tak tu na 10 platinových a tu 10 platinových, alebo 15 gold členov, alebo 15 gold členov. Nemusia to byť priamo vaši sponzorovaní členovia, ale môže to byť napríklad vy zaregistrujete dvoch platinových a títo dvaja platinoví tu na zaregistrujú, dajme tomu 4. Takže tento 4, takže to je 4, 8, 9, 10. Takže dostávate už 10 platinových, čo je 30 bodov. A to isté tu na a už ste kvalifikovaní na tento pasívny bonus. Ako funguje? Tak funguje, ako som spomínal, na tom členskom. Za každý jeden mesiac platíte členské, ak ste ešte neodporúčili 4 ľudí a vtedy vlastne vám členské odpadá. Takže 50, 50, 50, lebo hovoríme o goldoch, a 50, 50, 50 napravo vám vygeneruje tiež jeden cyklus a pri prvom leveli, keď ste 30-30, máte $20. Ak už máte 90 na 90, takže 90 vľavo a 90 vpravo, tak ste kvalifikovaní na level 2 bonus a to je $30 z 3 naľavo a z 3 napravo. Takže to je pasívny bonus. Plus sú tam ešte ďalšie bonusy pre vyššie a úspešnejších ľudí, to je napríklad bonus na lepšie auto alebo bonus na dom, kde vám vlastne spoločnosť platí nájom v hodnote $3000 každý jeden mesiac na dom, aký chcete, ktorý môžete aj prenajať alebo si ho môžete nechať. Najviac sa mi páči tento bonus, pretože to je naozaj pre každého, lebo určite naozaj každý pozná ľudí, ktorí cestujú, niekam letia do Singapuru, do Ameriky, do Bruselu, alebo idú na hotel, na biznis cestu, alebo na dovolenku a musia si zakúpiť hotel alebo letenku, alebo napríklad cestu loďou. Máme rezervačný systém rovia.com, ktorý je čisto iba pre členov, na našej webovej stránke dreamtrips.com a cez túto roviu si môžete zabukovať hotel, letenku alebo si môžete zabukovať cestu loďou. Ale nie len vy, ale aj svojim známym, ktorí vôbec nerobia biznis alebo nepodnikajú, nespolupracujú s World Ventures. Takže ak zabukujete svojmu známemu alebo svojmu susedovi, zabukujete mu hotel alebo letenku a on za to zaplatí, dajme tomu 1000 eur, tak z každej tej jednej rezervácie, z toho poplatku, čo on zaplatí, z tej sumy, ktorú zaplatí za rezerváciu, dostanete 5 až 7% pri zlatom členstve a keď ste platinoví, dostávate 10 až 12% z tej sumy, ktorú on zaplatí. Čo je naozaj super a prečo to ľudia využívajú túto roviu, je to hlavne pretože má garantované najnižšie ceny. Takže keďže má garantované najnižšie ceny, tak to znamená, že asi najlacnejšia. Tak ak by si niekto zabukoval hotel, napríklad ide do Londýna a zabukuje si tam hotel v hodnote 500 eur a ten istý hotel nájde niekde inde, napríklad na booking.com za lacnejšie za 400 eur, tak v tom momente, ak vy pošlete link spoločnosti Rovia a pošlete tento link, že tu som našiel tento hotel za lacnejšie, tak dostanete 150% rozdielu naspäť. Takže dostanete v tomto prípade 150 eur naspäť na váš účet, ktorý môžete použiť potom na ďalšiu registráciu, rezerváciu alebo na ďalší booking. Takže to je asi všetko. Je to naozaj jednoducho vysvetlené, aby tomu najviac ľudí pochopilo a dúfam, že ste pochopili, prečo tento kompenzačný plán firmy World Ventures patrí medzi tie najsilnejšie kompenzačné plány v tomto odvetví.
Takže ja vám ďakujem za pozornosť. Ak máte ešte stále nejaké otázky, tak sa obráťte na osobu, ktorá vám ukázala toto video, ktorá sa s vami podelila o tieto informácie a táto osoba vám bude vedieť odpovedať od vaše otázky a pomôžem vám rozbehnúť váš biznis. Ďakujem.